Mladý remeselník z Horehronia, kde každý strom nesie v sebe príbehy minulých čias, premieňa drevo na zázraky vo forme drevených misiek, lopárov a drobné dekoračné predmety, ktoré prinášajú kúsok prírody do každého domova. V každom kúsku dreva vidí príležitosť na vytvorenie niečoho výnimočného. Výrobky Šimona Schwarzbachera sú nielen estetické, ale aj funkčné diela, ktoré vnesú do vašej kuchyne teplo a autentickosť prírody. Aj jedlo sa na jeho produktoch stáva umeleckým dielom. Ani najmenší kúsok dreva nepríde v jeho dielni na zmar. S láskou a trpezlivosťou ho premení na dekorácie, čo oživia priestor a nesú v sebe kúsok duše a histórie lesa. S každým rezom v dreve ožíva príbeh, ktorý spája minulosť s prítomnosťou a prináša do domovov kúsok kultúrneho dedičstva našich predkov.